Centrum voľného času v Novom meste nad Váhom zrekapitulovalo 20 rokov svojho pôsobenia. V kultúrnom stredisku sa zišli novomestskí umelci a divákom predviedli bohatý program na vysokej úrovni. Na konci nechýbali slzy dojatia. Večer plný osobností, i tak by sa dal nazvať gala večer hviezd Centra voľného času, ktorý si v zaplnenej sále mestského kultúrneho strediska vychutnali to najlepšie z novomestského umeleckého sveta. Kvalitu a úroveň gala večera dotvárali okrem umelcov taktiež špičkoví moderátori. Je to taký prierez fungovania Centra voľného času, s ktorým som teda spojil aj ja svoje fungovanie. Ja to tak aj hovorím v programe, teda, že ma sprevádza taká vlastnosť, že neviem povedať nie, občas teda. A tak to bolo aj s ponukou Janky Heveriovej, keď ma prvýkrát oslovila z moderovania, tak ja som sa tak zrozil, som si neveril v tom, ale namiesto nie, zo mňa vyšlo áno. A teraz to áno neľutujem po toľkých rokoch. Tie šediny, ktoré mám na hlave, nie sú z fungovania z centra, skôr naopak, ja vždy v tom kolektíve omladnem. V hľadisku bola usadená každá veková kategória a poďakovať prišlo i vedenie mesta. Každý má vo svojom živote nejaký ten voľný čas a hlavne pre deti. V dnešnej dobe vieme, ako dobre je využiť, ponúknuť deťom niečo, minimálne priestor, dobré vzťahy, ľudí, ktorých povedú ďalej, aby ten svoj voľný čas, ktorý majú, nevyužili vlastne na potulovanie sa po ulici, ale na zveladenie svojho talentu. Každý a jeden človek, dieťa, dostal svoje talenty, ktoré môže odovzdávať ďalej. A ja sa teším, že dnešný večer vlastne môžeme urobiť taký prierez 20-ročný za to, čo všetko. Všetci sú tie hviezdy. Všetci, ktorí za tých 20 rokov navštívili Centrum voľného času, sú hviezdy. Možno niektorí sú vypichnutí teraz, ale aj pre tých ostatných, ktorí navštevovali voľný čas, Centrum voľného času, nech neberú, že teraz boli nejaké výpky. Aj oni sú tí, ktorí mohli novému mestu a prinášajú novému mestu strašne veľa z nových vecí, z kultúrneho života, zo vzťahov a vedia sa uplatniť ďalej v živote. Toto je Centrum voľného času. Skutočne teším sa z toho, že môžem tu dneska byť a vidieť aj tie hviezdy a možno tých, ktorí neuvidíme tu, tak sa teším na to, že ich uvidím niekde inde, na námestí a podobne. Teším sa z nich. Dala si našim cestám trasu, si centrom nášho času. Dnes sme tými, kými sme, vďaka tebe máme sme. Mnohí ľudia sa ma pýtali, koho pozveš ako ťahača, ako sme zvykli na súťaže pozývať ťahača. Ja som sa takmer rozčulila, hovorím, akého ťahača? Ťahačom sú všetky tieto hviezdy, ktoré sú pozvané, lebo sú úžasní a veľmi veľa docielili, čo bude hovorené počas toho celého večera. A ešte jednu vec, trošku takú citovku a takú moju vlastnú by som chcela povedať. Raz mi neboha Mirka Klimentová povedala, Jani, ty si plníš svoj sen. A je to tak. Centrum voľného času je môj sen. Ja keď som sa nedostala na Vysokú školu muzických umení, tak som sa realizovala v Centre voľného času. A je to čosi fantastické. Nič krajšie nemôže byť, keď človek robí takú prácu, ktorá ho baví a teší. Nesmierne bohatý program Gala večera sa kompletne pre vás chystá v pripravovanom dokumente. Radovan Masár, Televízia Pohoda.